V roku 2024 stredomorský región čelil historickému suchu. Od Severnej Afriky až po Grécko hlásili meteorológovia 22 mesiacov bez dostatočných zrážok, čím sa kríza zaradila medzi najvážnejšie od roku 59. Vo francúzskom regióne Pyrenees zaznamenali zrážkový deficit až 55% počas zimy 2023-2024. Tento fenomén už nebolo možné považovať za výnimočný, išlo o dlhodobo sa prehlbujúci jav spôsobený klimatickými zmenami. V Maroku hladiny nádrží klesli po 23%, pričom druhá najväčšia zásobáreň vody Almasíra bola takmer prázdna. Vo Francúzsku, Španielsku a Portugalsku platili zákazy využívania pitnej vody na zavlažovanie, čistenie ulic či napúšťanie súkromných bazénov. Viaceré obce sa vracali k tradičným náboženským praktikám a modlitbám za dážď. Situácia sa stala spoločenskou aj bezpečnostnou hrozbou, najmä v poľnohospodárskych oblastiach. Viackrát som hovorila o tom, že v Maďarsku mali obyvatelia tiež obmedzenia. Napríklad nemohli polievať, ale baterkárne s obrovskou spotrebou vody fungovali bez obmedzení. Priemerná denná spotreba vody na osobu na Slovensku sa v roku 2024 pohybovala medzi 80 až 120 litrami. V porovnaní s inými európskymi krajinami patrila medzi relatívne nízke. Tento údaj umožňuje ilustrovať, ako výrazne môže veľký priemyselný závod ovplyvniť celkovú spotrebu vody v regióne. Napríklad plánovaná gigafabrika baterkáreň na výrobu batérií v Šuranoch má podľa dostupných údajov spotrebovať približne iba 1000 m3 vody denne, čo je ekvivalent dennej spotreby približne 6600 obyvateľov. Ale neverím tomu, že spotreba vody v Šuranoch bude len 1000 m3 denne, najmä ak porovnáme dostupné údaje z Maďarska, kde boli hodnoty násobne vyššie. Napríklad v Göde 27 000 m3, v Debrecíne 60 000 m3. Ak budeme podceňovať environmentálnu náročnosť veľkých zahraničných investorov, môžeme veľmi rýchlo nasledovať scenár Maďarska či Francúzska. S vysychajúcimi studňami, protestami obyvateľstva a zákazmi nakladania s vodou pre občanov. Veľmi pozorne sledujem dianie vo Francúzsku a Španielsku, ktoré v týchto mesiacoch čelia katastrofálnemu suchu a prijímajú pre niektorých možno extrémne, ale účinné opatrenia, ako napríklad zákaz kupovania a budovania bazénov. Rovnako plánujú obrovské investície do vodnej infraštruktúry. Toto čaká aj nás. Aj keď tento týždeň má niekto pocit, že na nás padla všetká voda sveta. Lebo sa podobné pokusy objavili hlavne smerom na Poľsko, ale aj na Maďarsko. Ale to je málo. Veľmi pozorne sledujem dianie vo Francúzsku a Španielsku, ktoré v týchto mesiacoch čelia katastrofálnemu suchu a prijímajú pre niektorých možno extrémne, ale účinné opatrenia, ako napríklad zákaz kupovania a budovania bazénov. Rovnako plánujú obrovské investície do vodnej infraštruktúry. Toto čaká aj nás. Aj keď tento týždeň má niekto pocit, že na nás padla všetká voda sveta. Ak budeme po septembri vo vláde, okamžite musíme nastaviť štátny program ochrany vody s potrebnými investíciami. Musíme efektívnejšie zadržiavať vodu na území Slovenska. Menej využívať pitnú vodu tam, kde sa dá nahradiť dažďovou alebo inou užitkovou vodou. Musíme garantovať 100% ochranu vzácnych zdrojov pitnej vody pred prípadnými útokmi. Toto bude výzva 10 ročia, ak sa nechceme raz ráno zobudiť a zistiť, že sme bez vody.